Dobrý den, pane Polák, řekněte mi, kolik roků jste dělal sportovního komentátora? 42. Čemu jste se věnoval potom, když jste skončil? No, ja som neskončil, ja som v podstate prijal ponuku stávkovej kancelárie Terno, ktorá vznikla na Slovensku a bola to vlastne pobočka Fortuny. Dneska už sa menuje Fortuna, pretože firma sa predala do Fortuny. A páni prišli za mnou a angažovali ma ako, dá sa povedať, PR direktora s tým, že som mal za úlohu robiť taký ľadoborec, ktorý plával pred firmou, rozrážal ľady a vytváral priestor pre firmu. Potom asi pred 2 rokmi sa firma predala do dnešnej Fortuny. No a ja som šiel ďalej v mojom živote. Momentálne mám pozvánky v podstate na každý víkend, na nejaké podobné akcie. A každú stredu večer od 20. do 23. hodiny mám svoje talk show na rádiu Hornet, ktoré zatiaľ v Česku asi moc nepoznáte. Je to prvé čisto športové rádio na Slovensku a vysiela vlastne 24 hodín len hudbu a šport. Dá sa chytiť na internete. No a tam mám, opakujem, každú stredu 3-hodinové moje talk show, volá sa to Retro Šport a sám názov hovorí o tom, že sú to vlastne stretnutia, posedenia s bývalými hviezdami športu. Musím se vás zeptat, vypadáte báječně, jak to děláte? No, že dělám. Komu fandíte ve fotbale? Sledujete fotbal ještě? Sledujem samozrejme, no fandím jedine, je to klišé, ale fandím dobrému fotbalu. Dobře, tak já děkuju moc, ať se vám daří, mějte se krásně. Ďakujem.